Čaute, aktuálne sa nachádzame na výstave 4Bikes a prvou dnešnou našou zastávkou je stánok Canyonu. Canyon si na tento rok pripravil viacero noviniek, sú to hlavne tri modely a prvý z nimi je model Canyon Spectral. Model Spectral prešiel na rok 2018 kompletnou generačnou obmenou, aktualizovala sa jednak geometria, aktualizovali sa komponenty, pribudlo kopu rôznych drobných detailov a tie si priblížime teraz. Jednou z hlavných noviniek je zadná stavba, kde sa zoptimalizoval chod a priebeh zadného prúženia. Ďalšou novinkou sú aj bezdušové kolesá, ktoré sú obuté na plášťoch v šírke 2,6, čiže je to taký semi plus rozmer. Logickou novinkou je aj použitie metrického tlmiča a potom je tu ďalšie veľké množstvo detailov, čiže napríklad teleskopická sedlovka je uchytená bez objímky, čiže uchytáva sa šrobom, ktorý je priamo v ráme. Rovnako je tu aj ochrana proti pretočeniu riadidiel, alebo napríklad chované ložiska zadnej stavby, ktoré sú není exponované špine a mali by dlhšie vydržať. Okrem tohto najvyššieho modelu v ponuke Canyonu, nedávno bol zverejnený aj ženský model, kde je upravená geometria a rôzne komponenty na telesné rozmery žien. Nachádza sa tu aj ten. Druhou novinkou na aktuálnu sezónu je model Grail, ktorý zožal miernu vlnu kontroverzie kvôli dvojitým riadidlám. Malo by sa jednať o Gravel model, ktorý ponúka nadštandardnú mieru komfortu, čiže odprúžená sedlovka, riadidlá, ktoré sú v podstate v dvoch úrovniach, čiže pri rovných trasách sa môžete držať hore, pokiaľ šlapete, tak zasa tuhosť práve toho spodného úchopu je lepšia. Rovnako je osadený na kotúčových brzdách a tento model má konkrétne aj elektronické radenie. Novými dizajnovými vychytávkami sú aj napríklad antipadač reťaze, ktorý je integrovaný do úchytu druhého košíka. Potom je to integrovaný predstavec, ktorý je v jednej rovine s hornou rámovou trubkou. A rovnako ako na modeli Spectral, aj tu je uchytenie sedlovky pomocou integrovaného šrobu medzi zadnými sperami a sedlovou trubkou. Najhorcejšou novinkou, ktorú Canyon zverejnil nedávno, je model Torque, ktorý ponúka 180 mm predného zdvihu v kombinácii so 175 mm zadného zdvihu. Je to model, ktorý je určený skôr pre tých, ktorí vyhľadávajú adrenalinovú jazdu smerom dole. Čiže okrem iných vecí je tu napríklad vodítko, ráfiky, alebo aj zaujímavý predstavec z dcérskej značky G5, ktorý je z dvoch kusov a ponúka väčšiu mieru tuhosti. Na tomto konkrétnom modeli môžete vidieť aj nové ovládanie teleskopickej sedlovky Reverb, ktoré už je prepracované a je na pozícii ľavého radenia. Zaujímavým prvkom je aj oska zadného kolesa, ktorá má integrovanú páčku, ktorá je ukrytá vo vnútri náboja. O novinkových modeloch z dielne Canyonu určite budete v priebehu sezóny na stránkach MTBikeru ešte počuť. Na teraz je to však odo mňa všetko. Čaute!